Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa, už po dlhšej chvíle. Zatiaľ nemáme nič také výbornúčke, také peknúčke. Teraz sme si kúpili takýto tynik malinký a ideme otvoriť pre toto videjko. Takže toto budeme musieť roztrihnúť nožnicami. Dá sa to aj bez, ale no, radšej to urobiť s nožnicami. Tak toto si s tým pomôcť. Dáme to. No, dobre, máme toto. Tynik ideme otvoriť. Takže, tuto dostanete takto kartu, len aby ste, tam je proste napísané, že akú má veľkosť, akú má váhu a ešte o tom Pokémonovi. Tu je nálepka a tuto máte dva balíky Shrouded Fable. Neviem, aký kartrik na toto, ale asi to bude jak v každých moderných setoch. Čiže jedna zo zadu ide dopredu. Pokiaľ to tak je, tak to bude. Tak som mal pravdu. Ježiš, mi to nejde nejak otvoriť. No, mám to. Hurá. No, kde? Kód. Jedna karta. Asi. Vlasy. Hej, asi hej. Dobre, Basic Energy, Dusclops, Horsey, Cufant, Zubat, Powerglass, Genesect, Binding Mochi, Houndour, Tapu Bulu a Revavroom EX máme. Zabudol som si slivy. Keď otvoríme druhý balík, tak si idem pre slivy. Revavroom EX máme. Tieto karty takto zoberiem. Cieľ je 50 odoberateľov. Takže zabudnite dať like a odber. Áno, presne tak. Musíte dať like a odber. Ináč to nedáme. Možno niektorí viete, toto je môj nový kanál, pretože som mal starý kanál so 100 odoberateľmi, kde som mal už veľa pretočených videí, úspech, takže ak bolo to prvé video na tomto kanále, že staré video, tak to bolo z toho kanála. Holo Energy, pekná. Zorua, Houndour, Varum, Beaver, Sylveon, Yveltal, Powerglass, Xerosix Machinations, Fracture, pekná kartička a za tým Dusknoir, klasika, ale veľmi pekná kartička, takže každého balíka sme mali hit vlastne, takže pekná holo, energia, pekná veľmi, jak sú tie nové. Som ešte takto nevidel, jasné, lebo ja som neotváral moc tých nových balíčkov, takže tuto máme tieto 3 karty, takže tuto máme pekne Fracture. Tu máme Revavroom EX-ko a tuto máme tú holo energiu. Pekné karty, ideme si pre slivy. A few moments later. Dobre, takže sme naspäť. Máme tu slivy, takže vyťahneme si 3. Máme 3 karty. 1, 2, 3. Mám veľa slivov, nebojte sa, veľmi veľa. Takže zoberieme Basic Energy do slíviku. Ešte slívy, keď bol brloch v Laugariciu. Mám ich veľa. Takže takto. 3 krásne karty. No, dneska, čo sme mali, tak to si zoberieme. 3 krásne karty, čo nám dneska padli. Takže pekné. Tuto máme potom ostatné karty. Samozrejme Tin, kto by chcel, tak zavriem. Tak to vyzerá. Zozadu, keď tak máte napísané, že čo to obsahuje. A to je tak všetko pre toto video. Nezabudnite dať like, odber. A to je tak všetko pre toto video. Ďakujem, že ste to pozerali.
Nezabudnite fakt na ten like, podporíte ma s tým a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute.